Dámy a páni, prichádza môj prvý host, Vica Kerekeš. Dobrý večer. Dobrý večer. Vitajte. Tak konečne sme sa stretli. Vitajte. Neskoro večer, to som veľmi rád. Vica Kerekeš, herečka, samozrejme, určite ju všetci poznáte. Aj keď na Slovensku teda poznáme samozrejme tiež, ale tých filmov, to väčšinou sú české tie filmy boli, nie? To bolo také gro vaše a je stále. Všelijaké. Budapešť a Praha, nie? Tak pendlujete hore? Teraz už je Bratislava, Praha. Už je Bratislava? Už ste ma zavolali. To je premiéra? No, premiéra. Hej. Už dávno som tu nebola práve, takže som sa veľmi tešila. Tak si to užite dnes. Ďakujem. No, ja si to užívam. No, ale začiatky, kto by ste náhodou nevedeli, tak ale z Filakova. Presne tak. Dievča z Filakova, nie? Tam som sa narodila. Áno. 20 rokov som tam žila. Áno. No a potom herectvo, Vysoká škola muzických umení v Bratislave. Presne. Nie? A to ako sa udialo? Vy ste boli taká herečka od malička, alebo nie? A čo ste chceli byť? Tak bolo to zvláštne, lebo som mala to herectvo vždy. Ako koníček. No, že to hovorím. Ale nevedela som si predstaviť, že, ja, že profesionálne. Že dostanem za to potom výplatu. Mne je to doteraz divné. No, ale keď to bolo ako koníček, to čo znamená, že nejaké ochotnícke divadlo? Áno, alebo... presne tak. Hej? Áno. Po Filakove? Áno, moja mamička bola režisérka v ochotníckom divadle. No, tak potom... Samozrejme, a ja som tam účinkovala od svojich 6 rokov. Hej, tak to bolo také v rodine. No, presne. No, tak to bolo jasné presne. Potom, že na herectvo. No. No, a v ročníku s kým ste boli na herectve? Podobáme sa. Pehy, hej. Ríšavé vlasy. Pehy, ríšavé vlasy? Kto to môže byť? Maštalír. Ja viem, bože, no tak žartujem, no. Táňa Pahofová. Presne Táňa tak. Pahofová. Mm. Potom Livia Sabolová. Mm. Potom Števo Martinovič. Áno. A učil vás kto? Čo? Pán Geisberg. No, tak ale to bol dobrý, ale pedagóg, nie? Úžasný. Práve, že on nemal predtým vôbec ešte žiadnych študentov. Aha, vy ste boli ho prvý ročník. Áno, presne tak. A potom tiež už nemal nikoho, takže asi... Ste ho tak vyčerpali s Pahofovou? Presne. A pán Kovár. Áno, Ferko. A pani Turzonová, ale potom ona odišla od nás. Neviem prečo. To tiež zároveň. Pri vás ste skončili. Takže, no. A potom pán Strnisko tam bol. Mm-hmm. No a po škole nebolo žiadne divadlo, boli Radošinci, nie? Myslím, alebo čo? Chvíľku som tam bola. Chvíľku Radošinské, naivné divadlo, tam potom, ste hrali. A potom v Tálii som robila Ofeliu v Košiciach. Košiciach. A potom som odišla do Budapešti. Do Budapešti? Áno. A tam čo? Tak čo? Do divadla. Mm-hmm. Hej, ja že filmy rovno nejaké neviem. Nie, no, nie. Lebo ja to vnímam až od tej pražskej, teda anabázy nejaké. A vy ste točili už? Kde? Nejaké filmy. Jasné. Kde ste ma nevedeli? Ale áno. Nebolo ich toľko ako vašich. Že som vedela, že prídem, tak som sa pozrela. No, moc ste to nevideli, ste ale... Tak. Mŕtvola musí zomrieť napríklad. Aha. To je dobrý názov, nie? Tam som asi mala byť, nie? Nepamätáte si to? Tam ste mali byť? V tom filme? No, ale niečo mi to hovorí. Chodila tam taká jedna holá na bicykli. Či to nemalo byť To by ste ono? Si pamätali asi. No nie, že či to nemala byť tá vaša postava, niekto vám to vyfúkol. Nie. Nie? Mm-mm. Sa viete bicyklovať? Mm. No. Od malička. Oblesená. No, tie začiatky, viete, aké sú? No, začiatky sú ťažké. No. Môžem sa napiť? No, určite. Ďakujem. No, ale tá Praha potom, nie, to bolo také. Tam veľa filmov ste natočili. No, presne, že bolo to no. Tak zvláštne, že keď sme študovali to herectvo, tak sme sa neučili to filmové herectvo. Takže ma to veľmi zaujímalo, že aké to je, tak som sa vybrala tou cestou. No. A riaditelia tých divadiel nemajú veľmi radi v obľúbe, že herci, herečky občas si zaskočia niečo aj... Áno, čiže to je časovo točiť. Náročné, presne. Chýbate v divadle no, potom, tak som nie? Sa od... Presne. Tak ste sa oddivadlovala. Oddivadlovala? Áno. A potom, že... sme slovo nové. Ale ja vymýšľam furt. Hej? No. No čak veď. Ja... Ale... To tak mám. Ale keď ale musím, sa sústredím, ale, teraz sa sústredím ale veľmi... Ale však to som chcel práve povedať, ale... že celkom dobre po slovensky, nie? Na to, že veľmi. Tu nebola 40 rokov, či koľko... Ďakujem. No tak on, 20, no. No,
No, skoro. Ale teraz som sa vrátila. Budem účinkovať v divadle. Hej! To nesmie mi povedať? Neviem práve, lebo to sa vysvetlo minulý týždeň. Vysvetlo sa to? No. Tak si ja zoberiem ako kouča. Dobre. Viete, čo to je, kouč? Kouč, áno. To potom celé vysvitne z toho, čo budeme ako... No, no a... Čiže bude to v Bratislave asi. Áno. V divadle. Presne tak. No. No, ale poďme do tej Prahy, tam bolo veľa filmov, ktoré boli také najsuper. Milada, Nedodržaný sľub, to sme robili na Slovensku ešte. A teraz posledný bolo Kasíno, nie? Uh-huh. No, ale ja som sa niekde dočítal, že keď už hovoríme o tých filmoch, lebo ste filmová herečka predovšetkým, tak nejaká zahraničná produkcia, americká teraz, nie? Uh-huh. Bola, no tak sa pochváľte, čo to bolo? Rezistanc sa to volá. Áno. A je to... Je to o čom? Americko-francúzsky, nemecký film. V podstate je to o mímovi Marcelovi. Áno, to najslavnejší mím svetový. Taký životopisný film. Trošku životopisný, áno. A my tam hráme tých odbojárov francúzskych, ktorí zachraňovali tam židovské deti. Mm-hmm. A je tam ešte negatívny hrdina, to je Klaus Barbie, ktorý v podstate bol mesiarom tej doby a robil hrozné veci. Áno. A vy tam hráte teda čo konkrétne? Aká to je postava? Francúzsku. Odbojárku. Francúzska odbojárka. Mm, áno. A hovoríte ako? Po anglicky s francúzskym akcentom. Po anglicky s francúzskym akcentom? A to ste museli asi mať kouča nejakého, nie? Na to. Dobre, to hovorí. Áno, mali sme kouča. Hej. Z LA. Z LA. Zdáte si to. Seda, no. A to sa tam natáčalo? Nie. V LA, nie? Nie, práve že v Nemecku. A tie francúzske veci, miesta sa natáčali práve v Českej republike. Mhm. No to bol konkurs nejaký, alebo ako? Bol, bo to samozrejme. Svetová produkcia. Neviem, že či viete náhodou, že čo sú to self-tapy. Také o sebe nejaké video, áno, nie? Áno, presne tak. Že už nemusíš ísť na casting, áno. Lebo oni sú treba z Ameriky a jasne. Potrebujú ťa vidieť, tak doma si natočíš seba. Áno. Ako si to predstavuješ, potom... To som robil, ale nikde som to neposlal. No tak. Áno. A pošleš to. Áno, nič sa to nie... Nie, on sa tiež natáčal, to je niečo iné. Ja si myslím, že v dnešnej dobe sa každý natáča doma. To je, hej, no. Ja nie, to žartujem pre Boha. No. Vyzerám na to, že sa doma natáčam. Áno. Ty radšej jingle hraj. No a potom sme to poslali a potom sa vysvetlo, že ma chcú. To vysvetlo sa to? Áno. To sa mi páči, to slovo. Tak ste poslali toto, ale to ste hrali hocičo, alebo vám poslali text konkrétny? Konkrétny. Mňa to zaujíma, keby náhodou oslovil ma niekto, že teda... Konkrétny? Prší. A máte manželku? Áno. No, tak musí vám pomôcť. S čím? My to robíme tiež doma, tak s tým, že vás bude nahrávať. A to mám poslať? Áno. Čo ja viem, ja som dosť hamblivý. Čo? Mm. A vy s priateľom toto ste natáčali? No, spolu to robíme. No, a priateľ teda, teraz nejaký nový, alebo to už taký dlhšie? Čo? On je huslista? Nie? Nechcem o tom hovoriť. Ale nemusíme konkrétne, ako sa volá Mieria toto. Nič, len tak je. Čak vy ste povedali, že priateľ vás natáča. Čiže je nejaký priateľ? Je to Maďar? Nie. Slovák? Nie. No, ale no. Kto? Američan? Kto to môže byť? Nie je Slovák, nie je Maďar. Čech? Hej. Český kluk? Jo. Nechcela som mať v živote českého chlapa. Prečo? No, ale stalo sa. Mám rada Slovákov a Maďarov. Mhm, jasné. A už viac nepoviem, lebo on je hamblivý a nechce, aby som o ňom hovoril. Ale Bože, veď som to čítal niekde, že aj tetuje, či čo on. Však to bolo v časopise, som to niekde videl. Tetuje on, nie? Už nie. Už nie? Ste mu to zakázali? Hej? Nie, on je samostatný človek. Ja, že už ho to prestalo. No. Že niečo inému sa venuje. A vás? Nič? Nie? Nepotetoval? Nič? Vôbec nikde? To je tajné. To je tajné? Čiže potetoval. No, všeličo sa mi tu dozvieme. Dobre, no však to len tak ako informácia. Dobre. Dobre. Čiže najnovšie, čo vás také čaká? Teraz bude divadlo. Teraz to bude to divadlo.
Držíme palce, prídeme sa pozrieť. Pekne. Ďakujem veľmi pekne. Sa veľmi teším na to. Aj my sa tešíme. Ano. No a čo tak ešte v súkromí, tak niečo nám prezrať ešte. Okrem herectva, ja neviem, čo také robíte? Nie, niečo? Videl som vás niekde na hory ste liezli. To vás baví? No. Hej? A kde tam v Budapešti? No v Budapešti nikde. Tam nemáte hory. Nie, ale som vyrastala, som vo Vysokých Tatrách, tak to tam chodím. Filakovo je vo Vysokých Tatrách? No. My sme tam chodievali. A chodievali ste do Tatier, tak no. Vám je to blízke. Maria, veľmi. Hej? Milujem Tatry. Áno, a čo ešte také? Čo robíme ešte? Áno. Počujete, ste tu po 30 rokoch, tak niečo, povedzte o sebe. Neviem, ale no. Ja viem, že chcete nejaké ako story, historky. No tak niečo, to je jedno. Neviem, keď som doma, tak čítam iba. Upratujem, čítam, varím, čistím sa. Tak to sú pekné koníčky, no. Taká domáca pani vlastne. Teraz ste asi obanovali, že ste ma pozvali, že nie som... Čo? Že som vám nič nehovorila, nič zvlášť. Ale však neviem, rozprávame sa stále. Dobre. No, čiže, a bývate kde? V Budapešti teda? Aj v Prahe. Aj v Prahe, aj v Budapešti. Doma teda upratujete. Presne tak. Áno. Niečo okrem herectva nie je také, že čo by ste chceli robiť? Že, to som sa tiež niekde dočítal, že teda, že to herectvo... Áno, mám plán B. No. A to je? Psychológia. Psychológia. Mm. A to študovať, alebo nejak sa len študovať. Hej. A v podstate už 20 rokov čítam knižky o... Psychologické. Psychopatov? Psychologické knižky. Áno. Knižky o psychopatoch? A vedeli ste čo? To, že keď... No povedzte mi niečo zaujímavé. Vedeli ste to? Ja som sa to nedávno dozvedela. Že? A tu na Slovensku. No tu je psychopatov. Ježišmária. Ježišmária. Že keď muž sa často fotí a dáva sa na Instagram... Instagram. Instagram. A tak potom... A Facebook. Facebook. Tak potom má sklon... Ako sa to povie? Sklon k... K čomu? Ako sa to sklonie? Psychopatom? Že môže z neho psychopat. Byť psychopat? Áno. Áno. Ale to ani by ste to nevedeli povedať, že má sklon... K nejakej úchylke. Že môže sa z neho stať psychopat. Presne. No. A že čo urobí? Zabije niekoho alebo také niečo? Nie, že ten, čo sa veľa fotí? Presne. Ja sa vôbec nefotím. No. Ja to nemám rád. Vy ste na Instagrame? Ale nie som muž. Ale to je jedno, ja hovorím o Instagrame teraz, že či ste na Instagrame. Mám tam 7 fotiek. 7 fotiek len? To ja mám viacej. To som si nevedela predstaviť. No. Ale čo ste si predstavili? Že tam máte fotky. Také? Nie. Mm. Pracovné fotky tam mám iba na Instagrame. Sa... Vážne? Neverím vám. A ide. A toto som vedela. Čo? No. Instagram. Učite sa rýchlo, to sa mi páči. Instagram. Jezuš. Čo tam je? Jezuš. No, aha. Seriál. Neskoro večer. Attila Vek. Attila Vég, Maďar. Vég. Attila Vég. Super. A budete mi robiť koučku maďarskú? Budem. Attila Vég teraz vyhral zápas storočia. Attila bol tu neskoro večer. Ano? Najväčší zápasník MMA porazil Čecha. Toto tak, sa vám... ideme ďalej. Chcem vám ukázať mojich... On ma zavolá. 1280 fotiek vám chcem mojich ukázať. Krásne. Na Instagrame a či nie som psychopat. Ale počúvajte, ale keď už mám ten telefón v ruke, ja vám musím niečo povedať, čo som s touto zažil. Včera v noci. O jednej v noci mi zapípa telefón. SMS-ka. O jednej v noci. Nemám ju... Zozname. Prečítam vám SMS-ku, ktorá mi prišla o jednej v noci. Miluj ma úplne jednoducho. Nežne a trocha bláznivo. Ako keď dýcha človek, alebo ako tak, keď len žije. Pozri sa mi do očí, miluj ma. Koľkokrát si počul v živote už túto prosbu? Toto mi poslala o jednej v noci.
tak som nemala čas na to, aby som oslovovala tú... Keby tak... tam aspoň... Tak posielam ten text, ako sme sa dohodli. Nie, rovno miluj ma nežne. Rovne. O jednej v noci táto SMS-ka. Našťastie moja manželka vie, že nikto by mi nič tak nenapísal. Takže troška som sa vydesil v prvom momente. Ale potom mi to došlo. A ďalšie fora, hovorím, pošlite mi to mailom. Áno, igen, pošlem. Mailom. No, toto mi prišlo. Rozumiem. Tak, ale poďme mi rovno, už keď sme to načali, poďme mi rovno na tú akciu. Dobre. Ja som chcel, že niečo také herecké, nech vás vidíme hrať, keďže sme vás tu nevideli dlho, že by sme zahrali nejaký text. No a to je teda ale v maďarčine. A je to také dramatické. Je, no. Je to, čo to je, Sándor Máraj? Máraj Sándor. Áno. 4-ročné obdobie, nie je vsak. Takže by ste nám zahrali ten úryvok. No ale dobre, potreboval by som teda, lebo aby ste to, akože mne to hovoríte. Nie? To by sme mohli. Hneď. No teraz hneď, no a kedy? Teraz, dobre, dobre, áno, nie, rozumiem. Nie, ku mne dojíte o jednej v noci zase, bože. Kam idete? Potrebujeme tlmočníka. Ja takto. Aby vedeli o čom. Je tu niekto, kto vie po maďarsky, prosím vás? Ruku hore, aj honorár je za to. No výborne, máme tlmočníka. No, to je... Veľký potlesk. No dobrý večer, zoznámte sa. Dobre, takže urobíme to takto, aby rozumeli. Diváci, budete prekladateľ, poďte sem. Není Retuc Maďarov. Tu je taká stolička, tu si sadkajte. Tylek, Maďar. No veď vie po maďarsky, no dobre, tak... Dobre, dobre, no. Bože, čo je, Číňan? Kde sme? Na lavičke, ako, v parku? Kde sme? No tak, daná okolnosť. Tak to je jedno, môžeme byť všade. No povedzte si, doma na gauči. Dobre, tak doma na gauči. Doma na gauči, manželia. Dobre. Alebo... Milenci. Alebo dobrý známy. Dobre známy milenci. Dobre, čiže ja som ako ja doma, len áno, tak počúvam, som taký, čo som nešťastný som trošku, hej, že neviem, že čo. A teraz, áno, a vy? No počkaj, ešte musím sa pripraviť. Áno, áno. Inak na rande s tlmočníkom počúvajte, nie? To je dobrý for celkom. Tak. Áno. Ahoj, drahá. Kúpil som mikrofón. Vy musíte byť ticho teraz. Ja som ticho, dáme. To je hlavné. Áno. Dobre, tak začíname. Nízo sa na mňa. Pozeraj sa mi do očí. Sereš. Miluj ma. Ale toto sa nedá. No. Koncentrujme sa. Viete, čo ste povedali? Ešte raz. Takže. Netuší. Dobre. Takže. Nejza se máme, sereš. Pokračujeme. A nedá pokoj. No už to prelož. To posledné slovo neviem, čo je. Miluj ma. Sereš je miluj ma. Sereš. Nie sereš. Sereš. Však hovorím, no. Sereš. Dobre. Máte čas? Lebo majú to bude trvať asi. Dobre. Hányszor hallottuk az életben ezt a könyörgést? Koľkokrát sme počuli toto... prosíkanie. Ezt a parancsot. Tento rozkaz. Ezt a kétségbe esett kiáltást, mint a halál kapujából üvöltötték volna vissza. Szeres! Oké. Ide megy a lej. Mint ha valaki... Odborné. Áno. Moc odborné to bolo? Hej. Čo to je? U doktora sme, alebo čo? To je Sándor Márai. Aha. No, viete, tak... Dobre, ja to skrátim trošku. To skrátim. Nie, dobre to je... Mint ha valaki fukorságból. Áno, nejaké fukoty, že pozor, rýchlo. No. Vagy gonosz szándékkal. Nejaké čo... To je dlhé rande s týmto prekladateľom, počúvate však tie nome. To sú také slova. Ťažké to je, no. Ša už ide. Ja to tu mám predložené. Dobre. Poďme od Sereš. Dobre. To je jednoduché.
sereš. Počkajte, musím to nájsť. Mint ha valamilyen megfontolásom vagy elhatározásom múlna, hogy szeretünk valakit. Segítség. Zachráň ma. Pomoc. Segítség, poznám. Segítség, to na kúpalisku kričali. Abo vigyáz. Aj to nie. De hiszen akarok. Ale ja ti chcem pomôcť. Akarok segíteni. Chcem ti pomôcť. Nesť egy pohár víz. Nesť tu dnes pohár vína, áno, to tu rozumiem. Je pohár vody. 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 Nesť pénz. Tu sú peniaze. Nesť gyöngétség. Tu máš nehu. A többi, ami kell ticho, hozzá, hogy szeres. A többi, ami kell hozzá, hogy szeresselek, úgyis csak te adhatod. Szeres egészen mellékesen és szeliden. Kissi szórakozottan is. Csak úgy, ahogy lélegzik, vagy ahogy egy keddi nap, amikor nem történik semmi, él az ember. Én nem szeretem, amikor úgy szeretnek, mint egy opera előadás második felvonásában. Mikor az összes kürtök üvöltenek, és a reflektorok a szivárvány minden színében játszanak. Szeres úgy, mint egy nem nagyon fontos magánügyet. Figyelem nélkül, gyöngétséggel. Vissza a kerekés! Hýbaj, ty už. Hež, ďakujeme. Honorár žiadny nebude, môj zlatý.